Na Discord, že už sa ide. Začína prednáška. Sekundu. Dobre. Dobrý deň, počujeme sa? Neviem, či je... aký screen vidíš, Tomáš? Fakultu. Či nie je toto, ale... Nie. Takže... Už by si mal vidieť toto. Dobre. Takže dobrý deň. Vítajte na prednáške z objektov orientovaného programovania. Je to prednáška číslo 1 v letnom semestri 2021. Na FEJ-STU. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítal. Verím, že sa vám podarilo pripojiť. Moje meno je Gabriel Juhás, budem prednášať. Pozerám teraz na Discord, 143 ľudí je online na Discorde a nevidím, že koľko ľudí v skutočnosti je pripojených na stream. 200. Ale zhruba 200, čiže pravdepodobne je tak... Myslím, že okolo 250 ľudí je zapísaných na prednášku. Takže 200 je pomerne slušná účasť. Dnes si povieme v prvom rade organizačné pokyny. Predstavíme si ľudí, ktorí sa budú o vás starať, respektíve budú vám k dispozícii v rámci tej prednášky. Ako som povedal, ja budem prednášať, moje meno je Gabo Juhás. A spolu so mnou sa na predmete budú podieľať Tomáš Kováčik alias Kovi. Čiže ja som Gabriel Juhás alias Gabo. Tomáš Kováčik je alias Kovi. Sedí tu so mnou a počúva ten stream, aby sme mali nejakú spätnú väzbu, aby som videl, že čo naozaj sa streamuje. Bude mať s vami cvičenia. Potom je tu Jakub Kováš. Jakub Kováš je teraz remotne pripojený a počúva nás. A potom je tu Martin Kranec, tiež remotne pripojený a počúva nás teraz. Čiže toto sú ľudia, ktorí sa o vás budú starať. Gabriel Juhás alias Gabo, Tomáš Kováčik alias Kovi, Jakub Kováš alias Kubo a Martin Kranec alias Kranco. Čiže Kranco, Kovi, Kubo a Gabo sa o vás postarajú. Naším cieľom je naučiť vás objektovo orientovane programovať. V skutočnosti mohlo by byť jedno, aký jazyk si zvolíme, ale na to, aby sme vás to prakticky dokázali vám to ukázať, tak potrebujeme si zvoliť nejaký jazyk. A ako jazyk sme si vybrali Javu. Dôvod, prečo sme si vybrali Java, je, lebo je dosť rozšíreným jazykom dnes na client-server aplikácie, nielen na desktopové aplikácie. Hej. Samozrejme, mohli sme si vybrať nejaký iný jazyk, asi najprominentnejším jazykom, ktorý by mohol byť konkurenciou Java, je C++. Ako náhle chceme client-server aplikácie robiť v C++, tak potrebujeme nejakú nadstavbu, napríklad C# a tak ďalej. Čiže skôr sa nám zdalo, že Java je taký jeden z najrozšírenejších jazykov, na ktorom sa dajú dobre vysvetliť objektorientované princípy programovania a zároveň ten jazyk sa dá použiť aj v praxi a používa sa dnes na vývoj
na vývoj rôznych typov aplikácií, či už sú to aplikácie desktopové, alebo sú to klient-server, alebo cloudové aplikácie. Čiže preto sme si vybrali Java, lebo si myslíme, že pre vás ako študentov môže mať pridanú hodnotu do praxe. Keď skončíte a budete si hľadať nejakú prácu, či už ako kóder, alebo analytik, alebo konzultant, znalosť Java vám môže hodne pomôcť. Myslím, že to je vaše prvé stretnutie s jazykom Java. To znamená, že my vlastne rozdelíme ten cyklus prednášok v tomto semestri. Rátame, že približne 12 týždňov má semester. Ja si teraz nie som istý, či to je 12 alebo 13 prednášok, ale keďže 13 sa nedá deliť tromi a 12 sa dá, tak budem pracovať s číslom 12. Čiže predpokladajme, že máme 12 prednášok. A tá naša predstava je taká, že keďže vy Java vôbec nepoznáte, respektive niektorí možno poznajú, ale ako povedzme ako tých 250 ľudí pravdepodobne Java nepozná väčšina, tak si prvé dve prednášky sa budeme venovať základom Java. A bez ohľadu na to, či to je objektové alebo neobjektové, základom Java ako takej syntaxi jazyka. Predpokladám, že ste už mali C, jazyk C na, myslím, programovacích technikách. Algoritmizácia programovania. Neviem, že či algoritmizácia teraz nie je po novom Python. Nie som si istý. Programovanie 2 asi. Alebo buď programovanie 2, alebo myslím, že už ste mali Cčko. A my v podstate v podobnom rozsahu, ako ste mali Cčko, zrýchlene si prebehneme syntax Java v prvých dvoch prednáškach. Čiže v prvej prednáške ešte organizačne, kde sa dostanem k informáciám o prednáške, tak keď idem na stránku uimfacetuba.sk, kliknem na predmety a vyberiem si z bakalárskeho štúdia objektovo orientované programovanie, tak sa tu vidím tých ľudí, ktorých vás budú mať na starosti, Gabo, Kovi, Kubo a Kranco. A tu vidím dôležité linky, ktoré mám. Áno. Už som hovoril, že na Discorde som vás videl 143. Pravdepodobne na streame vás je cez 200. Používame ešte YouTube kanál, kde budeme vlastne zverejňovať jednotlivé videá. A tu je to, čo som povedal, to číslo 12, ktoré sa snažím rozdeliť. Čiže prvé dve prednášky sa budeme venovať základom jazyku Java. Ja budem chcieť, predtočili sme nejaké videá na YouTube, a budeme chcieť, aby ste si ich pozreli do budúceho týždňa, kde sa dozviete o tom, ako si Java nainštalovať, aké sú základné konštrukcie jazyka Java, čiže do budúceho týždňa budeme chcieť, aby ste si pozreli, ako vyzerajú príkazy v Java, ako vyzerajú podmienené príkazy if, else v Java a ako vyzerajú cykly v Java, for, while a do, while. Hej, čiže to si pozrieme, pozriete si tie videá, ktoré sme predtočili pre vás a sú zverejnené na YouTube. Je to 6 videí v celkom rozsahu zhruba 2 hodiny, plus minus. Čiže to by som bol rád, aby ste si pozreli. Nemusíte si pozrieť v tejto chvíli všetky. Dôležité je pustiť si to video a popri ňom si skúsiť kódovať tie príklady, ktoré ja na tom videu predvádzam. Áno? Čiže prvé video, ktoré tam budete mať, vy sa cez túto linku viete dostať na YouTube kanál a v rámci toho YouTube kanálu tu máte zoznamy. Áno? A v rámci tých zoznamov máte OOP prednášky a vlastne ja budem chcieť, aby ste si pozreli túto 0.1, čo je inštalácia Java a úvodný príklad. Prosím? Štruktúram. Toho videa. Aha, zase mi ide to video.
Kovi mi tu kričí, že mi ide video, áno? Čiže ono sa automaticky spustilo. Čiže ospravedlňujem sa, áno? Čiže inštaláciu Javy si pozriete. Samozrejme, nemusí to byť v tejto chvíli, hej? Nemusí to byť počas prednášky, ale pozriete si inštaláciu Javy a skúsite si tú Javu sami nainštalovať. Potom si pozriete prednášku, alebo časť o výrazoch, potom si pozriete čas o dátových typoch, o komentároch, o podmienených príkazoch a o cykloch. Čiže to je 48, 22 minút, 4 minúty, 49, 15 a 13. Čiže zhruba, ako som povedal, zhruba 2 hodiny plus minus. Niečo cez 2 hodiny, možno 2 hodiny 30. Kde si viete vlastne prejsť počas do budúceho týždňa, aby ste si mali týchto 6 videí prejsť a skúsiť si tie príklady, alebo v tom rozsahu, ako v tých videách sú príklady realizované, skúsiť si to sami aj nakódovať. Čiže to by bolo to, čo vlastne chceme od vás do budúceho týždňa, plus chalani vám počas cvičení povedia, ako si nainštalovať rôzne ďalšie veci, ktoré oni budú vyžadovať na cvičení. Hej? Čiže ja vlastne na prednáške budem potrebovať len, aby ste si nainštalovali Javu a aby ste vlastne si prechádzali tie videá a robili si sami príklady. Chalani na cvičeniach vám budú k dispozícii, oni vám presne povedia organizáciu ako. Hej? Budúci týždeň si prejdeme polia a ešte nejaké ďalšie veci ako rekurzia, volanie funkcií, hodnotov a volanie funkcií adresov. Čiže v podstate tých prvých dvoch týždňov by sme si mali prejsť zhruba to, čo viete o jazyku C v jazyku Java. Ja poviem len tak krátko na úvod, že tá Java sa syntakticky od C-čka rozlišuje iba v malom rozsahu. Hej? Čiže vy vlastne zistíte, že tá syntax Javy je veľmi podobná C-čku. Hej? Čiže tie základné príkazy ako if, else alebo cykly, for, do, while a while, majú totožnú syntax s C-čkom. Hej? Čiže sú tam malé rozdiely, ale tí ľudia, ktorí vedia programovať C-čku, sa veľmi ľahko naučia programovať Javu. Tretiu a štvrtú prednášku sa budeme venovať základom objektovo-orientovaného programovania. Treba povedať, že my sme vlastne na tento prvý týždeň, tam máme tie predtočené videá pre vás. Už druhý týždeň, budúci týždeň, budeme online vysielať. Čiže budúci týždeň budeme vysielať tie polia v Java od 10, povedzme 10-10, neviem, ako vám to vyhovuje, či máte potom od 12. nejakú ďalšiu prednášku, to musíte dať chalanom vedieť. Môžete napísať aj do Discordu, že či asi až o jednej. Asi až o jednej, čiže ak máte až o jednej, tak nám by vyhovovalo vlastne začať okolo 10-10. Hej, čiže my pravdepodobne budeme začínať vždy pár minút po 10. A budeme končiť pár minút pred 12. Áno, čiže my vlastne máme k dispozícii čas od 10. do 12. Ale väčšinou, kým rozbehneme si tú prezentáciu, kým si nachystáme všetko, tak pár minút po tej 10. My v skutočnosti by sme mali zhruba hodinu 40 mať k dispozícii, čiže mali by sme príklad, keď začneme 10 minút po 10, tak by sme mali skončiť 10 minút pred 12. Áno, my tam... Môžeš rozprávať. Asi mi tam klikali nejaké upozornenia a pípalo to tam. Ďakujem Kovimu. Mi to tu vypol. Takže to je, čo sa týka 3. a 4. prednášky. Čiže tam si povieme základy objektovo-orientovaného programovania. A na tie prvé 4 cvičenia bude jedno zadanie. Jedno hodnotené zadanie za 10 bodov. Áno? Čiže v podstate
Vy samozrejme si budete sami robiť nejaké drobné príkladíky, ktoré budú na tých prednáškach, ale dostanete jedno zadanie a to jedno zadanie budete mať vypracovať a v ňom budú obsiahnuté vedomosti, ktoré by ste mali získať na základe tých 4 prednášok a za to zadanie, za vypracovanie toho zadania bude 10 bodov. Následne si spravíme 4 prednášky, v ktorých budeme vytvárať desktopové aplikácie, oknové, čiže Windowsácké aplikácie, na ktoré použijeme knižnicu Swing. A vlastne budeme robiť také veci, ako vytvoríme si jednoduchý textový editor. Ako program, ktorý môže bežať na vašom počítači. Alebo si vytvoríme program Kalkulačka, kde budete vedieť používať základné funkcie kalkulačky, sčítať, odčítať, deliť, násobiť a podobne. Alebo si spravíme nejaký program, kde budeme vedieť si vyberať z nejakých zoznamov hodnôt a na základe toho niečo nastavovať. V podstate pôjde o to, aby sme sa okrem objektovo orientovaného programovania naučili aj reagovať na udalosti. Hej? Udalostiami budeme myslieť niečo také, ako kliknem myškou, ťuknem do klávesnice, pohybujem sa myškou, drag and dropujem myšku, stlačím na batón, kliknem na položku, na menu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to, čo poznáme z bežných aplikácií, desktopových, kde to programovanie vlastne je také, že, lebo klasické programy typu spravte program, ktorý dostane ako vstup pole a usporia pole prirodzených čísel a usporiada ich podľa veľkosti, alebo spravte program, ktorý dostane celé číslo a vypočíta z neho odmocninu. To sú programy, ktoré majú nejaký vstup, potom je nejaký algoritmus, ktorý niečo prešrotí, spraví nejaké výpočty a má nejaký výstup. Áno? Event-driven programy alebo programy riadené udalosťami sú také, že vlastne ja píšem ten program iným štýlom. Hovorím, že keď sa klikne sem, urob toto. A keď sa klikne sem, urob toto. Keď sa stane nejaká udalosť, tak to zareaguj. Čiže oni sú ako keby predchodcom takého, že request-response štýlu programovania, voláme ich, že event-driven. V istom zmysle sa dá povedať, že nadväzujú aj na predchádzajúce semester, kde sme mali diskrétne udalostné systémy. Čiže v istom zmysle sa dá povedať, že tá architektúra tých programov je taká, že očakávam nejakú udalosť a keď tá udalosť príde, nejak napíšem kus kódu, ktorým na tú udalosť zareagujem. Áno? Tak sú postavené bežné aplikácie a v týchto 4 prednáškach si urobíme oknové aplikácie. Áno? A v tých posledných 4 prednáškach si vyskúšame nejaký framework, lebo častokrát je to tak, že ja tu Javu chcem používať. Častokrát, keď budete vidieť, že niekto povie, že hľadáme programátora v jazyku Java, tak oni neočakávajú, že budete vedieť obyčajnú Javu pre desktopové aplikácie. Oni budú očakávať, že budete vedieť napríklad robiť klient-server aplikácie, kde tá serverová časť bude naprogramovaná v Java. Áno? Čiže síce tie inzeráty budú znieť, že hľadám programátora v Java, ale bude sa predpokladať, že hľadám programátora, ktorý vie serverovú časť alebo serverovú časť aplikácie napísať v Java. Takéto aplikácie sa väčšinou píšu v nejakých frameworkoch, ktoré, čiže to je akýby taký prechod od toho event-driven základného, že reagujem na udalosti v rámci desktopovej aplikácie. Aj teraz reagujem, si všimnite, ja keď kliknem, že aha, chcem predmety, tak mi tu načíta nejakú stránku, áno. Keď som na Discorde a niečo urobím, odhlásim sa, alebo zavriem, alebo sa prekliknem do iného nejakého, nejakej záložky, tak samozrejme na tú udalosť tá aplikácia zareaguje.
A samozrejme, že to, kto je online, nie je statická informácia, že keď ja kliknem, neviem, teraz som na Dusku a vidím, že online 77 ľudí, ktorí boli na Dusku, kliknem sem, vidím, že či táto informácia sa mi teraz natiahlo, sa mi teraz natiahla niekde v reálnom čase a nie je to statická informácia. Hej? Čiže zareagovala tá aplikácia na nejakú udalosť tým, že zistila, kto je všetko prihlásené a podobne. Čiže aj tie povedzme klient-server aplikácie, kde tá klientská časť je napísaná v Java, v skutočnosti reagujú na nejaké requesty a dávajú nejaký response. Čiže sú veľmi podobné tomu event-driven programingu. Áno? Čiže programovaniu založenému na reakcii na udalosti. A my si vlastne ukážeme v tom poslednom bloku štyroch prednášok framework, ktorý sa volá Spring, respektíve nejakú jeho časť Spring Boot, a pokúsime sa spraviť si v Java klient-server aplikácie. Čiže také, ktoré môžu bežať na servery a poskytujú klientom nejaké služby. Klientom myslíme počítače, ktoré sú pripojené na internet. Áno? Keďže väčšinou také aplikácie sú webové, čiže majú nejaký frontend napísaný v HTML, a ja neviem, že či ste vy HTML už mali a jazyk JavaScript, ktorý vlastne je embedovaný v HTML stránkach, neviem, či ste to mali, tak je možné, že si ukážeme veľmi malé základy HTML a JavaScriptu, ktoré budete potrebovať, aby ste také client-server aplikácie vedeli robiť. Áno? Čiže stále sa budeme fokusovať na objektovo orientovanú Java, ale na to, aby ste vedeli programovať client-server aplikácie. Áno, čiže využijeme Spring alebo Spring Boot a spravíme si k tomu minimalistický frontend. Chalani ma od toho odhovárali, povedali, že netreba robiť ten frontend, ale ja si myslím, že keď chcete mať hotové aplikácie, tak ja ho asi na prednáške spravím. Či vám ho dajú na cvikách robiť, alebo to budú vyžadovať, to už nechám na nich. Čiže hovorím, budú také tri bloky. Prvý blok bude mať dva podbloky. Jeden je neobjektovo orientované základy jazyku Java, analogicky k tomu, čo viete s C-čkom. Dve prednášky. Prvá je taká, že si pozriete tie videá, ktoré som vám ukázal a nakodujete si tie príklady, ktoré tam sú. Druhá budú polia, potom sú dve prednášky základy OOP-čka, to znamená triedy, objekty, dedenie. Potom, a k tomu je zadanie za 10 bodov. Potom je cyklus 4 prednášok, kde budeme robiť oktové aplikácie, objektovo orientované, kde sa reaguje na udalosti, ktoré sa vyskytnú. A tam bude zadanie za 15 bodov. Zadanie bude niečo typu urobte grafický editor, kde viem kresliť niečo, alebo urobte textový editor, kde viem písať niečo, alebo urobte kalkulačku, alebo urobte nejaký podobný jednoduchý program. Takéto, v rámci takéhoto rozsahu bude zadanie. Samozrejme, bude presne definované a bude za 15 bodov. A potom posledné 4 prednášky, posledný blok bude venovaný serverovému programovaniu Java aplikácií s využitím frameworku Spring alebo Spring Boot, kde budeme vlastne si robiť jednoduché aplikácie podobného typu ako v tom druhom bloku, ale client-server aplikácie. Áno? A tam bude znovu zadanie za 15 bodov. Čiže 10 bodov, 15 bodov, 15 bodov, budú tri takéto zadania. Tým pádom môžete na prednáškach, teda na prednáškach a cvičeniach cez tie tri zadania nazbierať 40 bodov. Od budúcej prednášky, tie prednášky budú také, že my budeme online vysielať. Hej, nebudeme mať dopredu predpripravené videá, budeme vlastne online vysielať, čiže bude ako keby live stream, ako tento. Ak by sme chceli, naboralo by nám to plán, keby sme teraz dali live stream za týmto úvodom,
tak by sme to nestihli, lebo my tam proste potrebujeme, aby ste si napozerali tie videá, majú cez 2 hodiny, hej, čiže my máme len hodinu 40 a ja by som vám nestihol aj povedať tento úvod, aj aby sme nestihli by vám chalani povedať nejaké organizačné pokyny, plus ešte sme tam chceli dať tie základy, aby sme sa nezdržiavali, aby sme všetko stihli cez 2 hodiny, tak to by sme asi nestihli. Keď pôjdeš na tú sekciu prednášky, tak tam už som dal tie videá, čo si chcel. Aha, čiže áno. Medzi tým COVID dal tie videá sem, čiže vlastne vy keď pôjdete na prednášky, tak tu sú PowerPointové fólie v PDF-ku, ktoré sú používané v tých prednáškach a tu sú k tomu tie jednotlivé videá. Možno, že tam v rámci tých videí ja používam nejaké príklady, čiže možno, že v priebehu týždňa tam tie príklady pribudnú. Hej. Nechcem ich tam dávať hneď od začiatku, lebo potom si ľudia zvyknú len skopírovať a nič si sami nespravia. Hej. Takto, keď vidím, čo sa tam vlastne píše, som nútený si to vlastne sám nakódovať. Čiže ja chcem, aby ste... Čiže tým cieľom nie je to, aby sme vám my ukázali, že to vieme programovať v Java, hej. Cieľom je, aby ste sa to vy naučili. Áno? Čiže akýmkoľvek spôsobom to docielíme, ak si povieme, že čo je účelom tej prednášky, aby maximálny počet z vás niekedy v júni, z tých 250 ľudí, ktorí sú zapísaní, aby maximálny počet z vás, v ideálnom prípade všetci, vedeli kodovať v Java. Áno? To je účelom. A ja vám hovorím, že nijak ináč sa to nenaučíte, iba tak, že sami budete kódovať. Áno? Čiže si to Java nainštalujete a budete si písať svoj kód sami. Normálne si to tam ťukať. Na začiatku vám odporúčam, nerobte copy-paste. Na začiatku si normálne tie programy sami píšte. Celé. Lebo keď robíte copy-paste, áno, tak sa to dostanete do štádia, že aha, že musím si niečo skopírovať, aby som vôbec vedel, a len si to upravujem. Áno? Idem sem. Kľudne mi hovor. Nič som potreboval, len vidieť tvoje nickname. Prosím? Potreboval vidieť len tvoje nickname, aby som to mohol vedieť. Dobre. Čiže tu už tie materiály teraz máte, ktoré si máte pozrieť vlastne do budúceho týždňa a byť schopný každý ten maličký program, ktorý v rámci tých materiálov je, čiže je to 6 malých videí od 4 do 50 minút. Vrátim sa ja k tomu prehľadu. Dobre, čiže sme naspäť pri tom prehľade. Čiže od budúceho týždňa tie prednášky budú normálne live. Samozrejme, potom ako bude live, tak ju dáme na YouTube. Áno, čiže chalani tam možno ju zostrihajú nejakým spôsobom, aby nejaké organizačné veci, ktoré tam nie sú nutné, odtiaľ vyleteli a aby tam ostali len tie obsahové veci. Čiže možno, že ju potom trošku zostrihajú, tú live prednášku, ale vždy tam pribudne tá live prednáška na YouTube kanály, aby ste si ju vedeli potom pozrieť hoci kedy offline, aby ste si vedeli každý ten kúsok kódu, ktorý tu spravíme, pozrieť, že ako sme ho spravili, ako vyzerala tá syntax, aby ste sa k tomu vedeli vrátiť. A cieľ je, aby ste všetko, čo my budeme robiť, nemusí to byť úplne ten istý príklad, ale analogický príklad, aby ste si to všetko sami nakodovali. Hovorím, čím viac budete kodovať, tým rýchlejšie sa to naučíte. Áno? Maličké programy, skúšať si, kompilovať, prekladať a tak ďalej. Čiže to je zhruba k tej organizácii. Ako sme povedali, budeme mať 3 zadania, ktoré budete musieť odovzdať. Tak môžete získať 40 bodov. Potom na záver, už po ukončení
Samozrejme, vy by ste mali aspoň 20 bodov získať na, na to, aby ste... 25. 25 bodov by ste... A z každého zadania aspoň polovicu? Aspoň polovicu z každého zadania a dokopy 25 bodov, aby ste získali zápočet. Čiže treba si tie zadania robiť, ale ja verím, že to zvládnete, budete mať na to dosť času. Potom za 60 bodov bude skúška. A skúška bude taká, že dostanete... zadanie, nejaký čas a vy budete priamo kódovať. Hej? A do nejakého času, povedzme, ja neviem, 3 hodiny, odkedy dostanete zadanie, budete musieť poslať hotový program. Áno? Čiže nebude teoretická skúška, že ako vyzerá syntax takého kúsku kódu, alebo čo spraví tento kus programu, ale bude normálna praktická skúška, že dostanete nejaké zadanie, že vytvorte program, ktorý... Áno. A to bude za 60 bodov. Hej. S tým, že klasicky minimálne 56 bodov treba získať, aby človek dostal Ečko, čiže 40, tie body sa budú sčítavať. Áno. Čiže body zo zadaní počas semestra nie sú dôležité iba kvôli zápočtu, ale aj kvôli tomu, že príklad, keď spravím na plný počet všetky 3 zadania, tak mám 40 bodov a potom z tej 60-bodovej písomky mi stačí získať 26 bodov. Hej. Ktorá je samozrejme, je ľahšie spraviť tie zadania, lebo na to máte celé týždne. Môžete to doma robiť po večeroch, keď vám niečo nejde, zaseknete sa, môžete si to prekladať a tak ďalej. Potom naozaj máte lepšiu východzú pozíciu na tej skúške, kde vám stačí získať 26 bodov zo 60, aby ste spravili predmet. Hej. Preto my vás vlastne chceme motivovať k tomu, aby ste počas semestra pracovali. Lebo vás to výrazne môže posunúť k tomu, poprvé sa naučíte kódovať, po druhé budete mať viac bodov, hej, čiže tým, že budete mať viac bodov, vás motivujeme, ale v skutočnosti náš cieľ nie je, aby ste mali body samoučelne, náš cieľ je, aby ste sa naučili kódovať v Java. A aby ste pochopili objektovo orientované princípy programovania, samozrejme. Čiže možno teraz poprosím Tomáša Kovýho, aby vám povedal niečo krátko, lebo sú tu nejaké možno aj otázky ohľadom cvičení a kedy sa čo dozviete, kedy budú ďalšie veci a tak ďalej. Ja ešte poviem poslednú vec, že občas sa nám stane, že dostaneme hodne veľa e-mailov a nestihneme každému odpovedať, lebo treba povedať, že keď príde, máte 250 ľudí a keď, ja neviem, 20-30% z toho pošle nejaký mail alebo 15%, že kedy bude to alebo kedy bude tamto, tak vy to nestihnete všetko poodpovedať, lebo tie maily sú trošku iné, každému treba individuálne odpovedať. Čiže ak by sme vám aj neodpovedali, tak my vlastne zosumarizujeme si tie podnety, ktoré nám budú prichádzať a vždy na začiatku tej prednášky na ne zareagujeme, alebo na začiatku tých cvičení na ne zareagujeme. Takže, Kovi, poprosím ťa, teraz tebe odovzdám slovo. Za mňa je to všetko. Z mojej strany vás len poprosím do budúceho týždňa tých 6 videí mať napozeraných a to, čo je v nich, ovládať. Ďakujem. Želám vám veľa šťastia, veľa zdravia a veľa úspechov. Kovi, môžeš teraz ty. Keď si teraz spomínal tie maily, tak primárne píšte maily nám. My vám budeme asi vedieť prevažne skôr vedieť odpísať ako Gabo. Mm-hmm. Čo sa týka cvičení, ako som už písal na Discorde, prvé cvičenie, a teda aj do ESO som posielal správu, prvé cvičenie je zajtra o 8. Pokiaľ sa tam nemôžete dostaviť, nemáte sa čoho báť, bude to na Twitchi, bude z toho záznam, takisto to zavesíme neskôr aj na YouTube, môžete si to pozrieť v zázname. Takisto, ak budete mať nejaké otázky potom k tomu, kľudne píšte na Discord. Väčšina z vás mala s nami minulý semester predmet DUS, takže viete, ako to približne chodí, vieme celkom podľa mňa rýchlo odpisovať. A... neviem, čo viac by som ešte povedal. Netreba sa toho báť, hovorím, aj tí, ktorí nestihli dnes prísť, teraz, tak aj toto dáme na Twitch a potom na YouTube.
A samozrejme, sú tam tie videá, tam už sú zavesené, čiže môžete si to hocikedy pozerať a ten prvý týždeň, ten nábeh môže byť taký, že v podstate potrebuje, jediné, čo to potrebuje, je váš čas. Aby ste si k tomu sadli a prinútili sa proste si to pozrieť a skúsiť podľa toho ísť. Ešte taká vec, pýtali ste sa, ako bude prebiehať prezenčka. Na prednáške prezenčku asi robiť nebudeme, čo sa týka cvičení. Bude to prebiehať formou formuláru. Tým, že nebudeme mať cvičenia vo všetkých časoch, ale cvičenie bude len jedno, tak ako som písal v správe do ISU, tak ten formulár bude otvorený počas celého dňa, poprípade počas celých dvoch dní, keďže cvičenie máme aj v pondelok, aj v utorok. A keď si to video pozriete, tak si ten formulár vyplníte. Čiže nám hlavne ide o to, aby sme vás motivovali každý týždeň si k tomu sadnúť. Každý týždeň si k tomu sadnúť, pozrieť si tie videá a nakodovať si, čo tam je. Tie videá pravdepodobne budete musieť aj tak pozerať, ak budete chcieť spraviť ten predmet, takže tá prezenčka je skôr pre nás informatívna o tom, že či ste si to naozaj pozreli a či v podstate všetkému rozumiete, hej? Lebo však tie otázky potom prebiehajú väčšinou teda cez ten Discord. Takže očakávame od vás, že nejaká tá interakcia od vás tam naozaj bude. Takže je teraz momentálne na vás, kedy budete chcieť to prvé cvičenie. Čo pozerám zatiaľ, vyzerá, že bude v pondelok medzi 1 a 3. Čo by teda malo väčšine z vás vyhovovať. Keď nie, ako som povedal, bude to v zázname. Čo by som ešte spomenul? Čiže hovorím, keď niečo máte, napíšte na Discord. Treba to brať tak, že není to o tom, treba, že učitelia a študenti a teraz my musíme niečo urobiť a vy musíte niečo urobiť. Skôr je to o tom, že my sme tu na to, aby sme vám boli k dispozícii, aby ste sa vy naučili programovať. Hej? Čiže tí, čo mali dusko, vedia, že v princípe tá skúška na dusku nedopadla zle. Hej? Nebol nikto na oprávaku, všetci ano, to dali čiže, vredný termín. Čiže náš cieľ není vás nejakým spôsobom naháňať alebo niečo podobné. Náš cieľ je, aby proste každý sa naučil kodovať, hej? Lebo to budete v živote potrebovať, ak teda chcete byť ITčkári. Tak to skôr alebo neskôr budete potrebovať. Aj keď budete analytici alebo konzultanti alebo niečo podobné, tak je dobre, keď vychádzate z toho, že ste niečo v živote nakodovali. Dokonca ja, starý človek, ešte stále po 50-ke občas nejaký pár riadkov kódu musím spraviť minimálne na tieto prednášky, hej, čiže nie je to na škodu, hej. To je také ako naučiť sa bicyklovať skoro v dnešnej dobe. Takže neviem, myslím, že to je z našej strany všetko na túto chvíľu. Nechceme vás zdržiavať. Ak ste motivovaní teraz ešte, tak máte čas rýchlo si pozrieť, skúsiť si pozrieť hneď to prvé video, nainštalovať si Javu, kto ju nemá, spraviť si prvý príkladík a hej. A zajtra možno druhé a spraviť si niečo a tak ďalej. Hej. Keby ste si každý deň pozreli jedno, tak do soboty to máte za sebou. A nie sú dlhé, hej? Niečo z tých videí má 15 minút, niektoré 10. Maximálne. A dve majú asi 48. Áno, 48, ale akože to sú veci, ktoré ste v C-čku mali. Čiže hovorím, keď si každý deň k tomu človek dá hodinku, hej, tak si to aj nainštaluje a tak ďalej a do konca týždňa to zmákne bez problému. Dobre, ešte vidím, že tu idú teraz otázky. Čiže aké ide vy odporúčate? To vám chalani povedia, lebo... Čo sa týka ID, budeme to rozoberať zajtra na cvičení. Ale my používame IntelliJ IDEU, odporúčame to používať aj vám, alebo po prípade Visual Studio Code sa dá tiež používať na programovanie v Java. Samozrejme, môžete používať aj Eclipse a NetBeans, ale nejako moc to neodporúčame z našej strany. Ja dokonca si myslím, že chválenie vás budú... Ono je to tak, že keď chcete robiť obyčajné javovské aplikácie na tých prvých 8 týždňov, úplne vám stačí Notepad++. Hej.
obyčajný editor, ktorý rozpozná Javu a viete v nej písať kód. Hej. Samozrejme, keď už budeme robiť tie springovské serverové apky, tak tam potrebujete už nejaké idečko, hej, ID, hej. Ako chalani povedali, že v podstate je viacero, ale hovoríme, že my, čo to učíme, tak chalani väčšinou majú IntelliJ rozinštalovanú. Ja osobne som, mne celkom stačí Visual Code, čo je vlastne nejaký freeware od Microsoftu. Vyzerá ako oxymoron, že môže byť niečo freeware od Microsoftu, ale je. Ešte vidím, že tu boli, že ID v nejakom zozname, určite nejaký zoznam dáme. Čo sa týka odporúčanej literatúry, nejaké veci máte aj na stránke predmetu, ktoré som tam nehal z minulých rokov. Je tam nejaký clean code, to odporúčam určite prečítať, ak máte chuť, má to nejakých 800 alebo 900 strán, ale je to určite kniha, ktorá vám veľmi pomôže, ak chcete teda v budúcnosti programovať. Nie? Čo sa týka tých aplikácií viazaných na Windows, nie. My všetci traja dokonca robíme s Linuxom, takže nemal by byť žiadny problém. Aj keď budete používať Linux alebo Mac. Ja si myslím, že ako Java v princípe nie je až nejakým spôsobom vôbec viazaná na... To je práve výhoda Javy, že platformovo nezávislá, ide v Java Virtual Machine ten kód, hej, čiže... Čo sa týka tých konzultácií, ako píšu spolužiaci, odpisujeme v podstate do hodiny, do dvoch, teda cez víkendy nie až tak vždy, ale cez pracovný týždeň väčšinou do hodiny, do dvoch odpíšeme, po prípade s veľa otázkami vám vedia pomôcť aj spolužiaci, preto sme ten Discord aj založili, lebo viete pomôcť aj v podstate sami sebe a nemusíte čakať, kým vám nejaký vyučujúci odpíše. Ja osobne mám aj aplikáciu na Discorde, a teda na mobile, a v podstate držím mobil 12 hodín denne v ruke, takže odpisujem dosť rýchlo, keď viem odpísať. Možno aj 15. Keď viem odpísať. Áno, kým ho drží v ruke, tak vie odpísať. Keď už ho nedrží a mu padne. Ešte, že ak by som odovzdal program, ktorý by teoreticky bol plne funkčný a napísali voľno rukou skúcari, uznáte mi ho? A ja hovorím, že neuznáme. Lebo proste to by sme si ho museli potom prepísať. Hej? Čiže my hovoríme, že program je funkčný vtedy, keď to povie kompilátor. A my nie sme kompilátor. Hej? Čiže ani nechceme hrať kompilátor. Čiže tá realita je taká, že sudca je kompilátor. Hej. Ešte ste tam písali ohľadom tých konzultácií, myslím, takú otázku, že či budú len písomné alebo aj ústne. Samozrejme, vieme spraviť aj ústne, keby bolo to nejaký väčší záujem. Samozrejme, vždy, teda aspoň počas predmetu DUS, sme robili vždy nejaké opakovacie cvičenia pred zápočtom a tak. Takže je dosť možné, že nejaké cvičenie pred tým, ako budete odovzdávať zadanie, určite tam bude nejaký priestor na to, aby ste kládli otázky a my vám na ne určite budeme odpovedať. Ešte samozrejme, chalani dokonca uvažujú o tom, a to vám pôjde asi na cvikách, že budú používať asi nejaký repozitár. To budeme ukazovať na zajtrajšom cviku. Budeme používať GitHub. Áno. Čiže keď tu sú tie otázky, že či napísaný voľnou rukou v skicári, či možno vás dokonca budú nútiť to dávať do repozitára. Hej, čiže neviem, že, či by sa to dalo dať. GitHub? GitHub asi, hej. Áno. Tam si viete spraviť so školskými mailami. Áno. Edu verzia IntelliJ, neviem. Ja mám asi tú plnú verziu IntelliJ.
dá sa aj tam zobrať, takže... Ja, ináč, ja vám chcem povedať, že na začiatku, na tých prvých 8, je vám úplne jedno, že či máte IntelliJ, alebo Visual Code, alebo Notepad++, to je vám úplne jedno, lebo na začiatku tie nebudeme robiť nejaké projekty, kde by ste potrebovali nejakú veľkú podporu toho ID, hej. A dokonca si myslím, že niekedy je dobré vedieť, hej, že si to musím skompilovať, hej, že musím napísať Java C, hej, tak ďalej. Čiže, lebo častokrát ľudia sa naučí robiť s tým IDčkom a tam si klikne, že build, hej, a nevedia, že čo na pozadí prebehne, hej. Čiže, samozrejme, už keď robím komplexnejšie projekty, tak musím mať nejaké vývojové prostredie, ale úplne teraz na tie prvé prednášky to nebude až také podstatné. Čiže ten Maven, čo tu píše Jakub, ten sa skôr bude v tej druhej polovici, hej, používať. Čiže. Keď budeme používať ten GitHub, možno im ten Maven ukážeme aj skôr, aby tie projekty priamo kompilovali cez ten Maven. Ale je to možné. Zatiaľ všetko ano. Vec, čo budeme ukazovať a hovoriť na cvičení. Takže zatiaľ v podstate vás si môžete pozrieť tie videá, čo sme vám dali na tú stránku predmetu, tie nejaké základy. Keďže všetci z vás ste mali C-čko určite, tak bude to pre vás v podstate opakovanie len v inom jazyku. Hej? A ten jazyk je syntakticky veľmi podobný. Je to veľmi podobný. Sú kusy kódu, ktoré vyzerajú rovnako C-čko a Java. Si dokonca myslím, že v tých videách som to porovnával občas, že povedal, že a takto to je v C-čku a takto to je v Java. No, budete možno nadávať na to, že v Java není printlo, no? Ale system out print. A je aj system out printlo, no? Hej, není priamo, vieš, že printlo. Nie. To som bol ja udivený, keď som za... Není tam, že rokom. Scanf a print tam nie je, hej, ale myslím, že ja tam vždy mám nejaké súbory, že z kláves... som si vytvoril také vlastne nejakú knižnicu pre študáko, z klávesnice sa volá. To myslím, že máme na stránke predmetu. Ja som to zakomentoval, ale to vám určite zverejníme, keď budete potrebovať mať nejaké... Možno, že by sme im mohli to sprístupniť. Ukážeme na ďalšej prednáške a na cvičení. Áno, a na ďalšie to ukážeme, ale teraz by sme ju mohli sprístupniť, lebo ju budú vedieť používať, vieš, ako knižnicu nejakú. Dobre, no máme 12 týždňov, za 12 týždňov to určite zvládneme. My vlastne vidíme, čo vypisujete, ale vás nepočujeme. To je tým, že 170 ľudí naraz by sme asi nepočúvali, aj tak by asi väčšina musela mať vypnutý mikrofón. Ja sa teším už, keď vás znovu uvidíme naživo, lebo treba povedať, že Kovi, Jakubo, Jakub Kovář, hej, Kránco, to sú všetko chalani, ktorí boli moji bývalí študenti. Nedávno, dokonca by som povedal. Čiže oni tie predmety absolvovali a ja mám najradšej ten živý kontakt, keď sa prednáša normálne, môžem tam pobehovať po tej miestnosti a nadskakovať a trochu mi to chýba, že tu rozprávam do toho monitora, našťastie do toho Discordu a tu vidím, že Fidorka píše, nejaký Vianov píše a neviem, že kto sa dá to... Bravo som to pred chvíľou, že tým, že to stream, tak na tie otázky reagujeme v podstate v priebehu streamu. Takže áno, dajú sa robiť tie konzultácie takýmto spôsobom. Keď to pozeráte v zázname, stačí písať na Discord, my vám odpíšeme. Takže... V podstate ľudia, čo mali s nami dosť, vedia, ako to približne predbieha. Väčšinu vecí teda vykladá Jakub s tým, že ja mu do toho skáčem a hovorím, že tam si prečítaj otázku od ľudí. Mm-hmm. Samozrejme, tá spätná väzba je ťažšia. Lebo bez ohľadu na to, že či to je video, alebo je to live stream, tak neviete zastaviť, nevidíte tú spätnú väzbu, neviete sa tak priamo spýtať.
No, takto. Chat na Twitchi je uzamknutý iba na emotikony, lebo je lepšie, keď píšete priamo tunak na Discord. To znamená, že keď napíšete otázku počas live streamu sem na Discord, tak na ňu odpovedať nebude. Buď tak, že vám rovno odpíšem, alebo v prípade, keď to bude taká vec, na ktorú sa bude pýtať viac ľudí, alebo to bude nejaká zásadná informácia, ktorú je dobré povedať viacerým ľuďom, tak sa to určite povie, hej, na hlas. Ale nejako cez ten voice channel. Robili sme, keď boli konzultácie po písomke väčšinou, takže určite voice channelové konzultácie budú skôr potom po zadaniach. Z voice channel je problém to, že keď je 170 ľudí ako teraz, tak akože voice channel je dosť, by som povedal, že komplikovaný. Dá sa spustiť jedine tak, že ani na konci prednášky alebo niekedy by sme povedali, že a teraz spúšťame voice channel 10 minút otázky. Hej? Alebo niečo také. Ale nedá sa to spraviť tak, že vlastne počas prednášky to vie niekto povedať, lebo v princípe to rozbije potom celé. Hej? Čiže my v podstate musíme mať nejaký taký jednosmerný kanál, že live stream, respektíve videá, a potom keď skončí, tak môžeme povedať, že dobre, tak ako čo vám nebolo jasné, čo vám bolo jasné a tak ďalej. Čiže buď, a či to napíš? Celkom dobrý nápad na zlepšenie, že to môžeme robiť po cvičení. Čiže môžeme to robiť po cvičení, že po cvičení sa povie, že a teraz ideme na 10 minút alebo na 15 minút na voice channel a niekto sa môže spýtať tak, aby ho ostatní počuli, hej, a my na to môžeme odpovedať, hej. Samozrejme, uvidíte po 2-3 týždňoch, či vám to takto vyhovuje alebo nie. A sami si o tom spravíte nejaký obraz, keď teraz vlastne neviete veľa z vás, že do čoho idete. Takže potom nejaké nápady na zlepšenie určite prehodnotíme a uvidíme, že čo ako. Ale akože neviem o tom, že by boli nejaké sťažnosti na nás z predmetu DUS. Ale to, jak Kubo píše, že proste bol DUS. Máme my skúsenosť z minulého roka plus z minulého semestra. Hej? Čiže v podstate to je tretí semester, čo ideme online. A nejako to vyzerá tak, že toto je také... najlepšie riešenie zatiaľ asi. Alebo najlepšie z tých zlých riešení, ktoré v online čase prichádzajú. Hej? Takisto potom, keď niekto bude spokojný, môžete na PGO posielať aj pochvály, nielen sťažnosti. Nie? Dobre. Tak hovorím, že ja stále hovorím, že dôležité je sa aj sa nastaviť. To nastavenie aj vás, aj nás by malo byť také, že cieľom je, aby ste vy na konci niečo vedeli. Hej? A my vám... lepšie viac, my vám vieme dať to, čo vám dávame, hej, a treba si z toho sa snažiť, sa to nastavenie mať také, že chcem sa naučiť, chcem ja vedieť, hej, nejdem bojovať s učiteľmi, alebo nejakým spôsobom, cieľ je naučiť sa, naučiť sa to nejakým spôsobom, naučiť sa kódovať, to je cieľ, hej, ako sa k tomu dostanem, to je jedno, hej. Mne sa osvedčilo to, hej, aj keď, lebo treba si povedať, že ja keď som študoval, ja som končil vysokú školu v roku 1993. To väčšina z vás ešte pravdepodobne nebola na svete, si myslím. A samozrejme vtedy Java neexistovala, hej. Ani JavaScript neexistoval, ani HTML nebolo, hej. Čiže ja som sa vlastne učil tie nové technológie tiež za behu, hej? A častokrát mi pomáhali, neviem, Stack Overflow a knižky a v poslednej dobe aj videá, hej? Človek si niečo pustí, vidí, zastaví si a skúsi si sám nakodovať, hej?
Čiže mne sa to osvedčilo, že vlastne, keď mám video, ktoré si viem 2-3 krát pozrieť, hej, tak je to už len na mne, že či to dám alebo nedám. Hej. Keď to proste ide na tom videu, tak to musí ísť aj mne. Dobre, takže za nás, ja neviem, za nás možno by sme aj teraz skončili na túto chvíľu. Rád by som bol, aby ste si skúsili pozrieť tie videá, skúsili si nainštalovať tú Javu a skúsili si spraviť nejaké prvé programíky. Takže z mojej strany, ja sa s vami uvidím, respektive budem počuť, uvidím, sa asi neuvidím, ale budem sa počuť s vami o týždeň v pondelok a tá otázka tu je na záver, že kedy to cviko tento týždeň? Zajtra o 8 ráno. Čiže zajtra o 8 ráno, už to tam aj niekto napísal. Takže vás všetkých zdravíme. Ja sa teraz skúsim odpojiť. Pekný deň. Pekný deň a hlavne veľa zdravia v dnešnej dobe. Takže dovidenia.